No tak dneska som si pre vás pripravil, tiež je to túto, ako vidíte, hej, tiež je to z privesu, z lečky, je to profil, jaklový profil, jaklovina, hej, ako sa to lepí, že by sa nám to nestočilo, tak takto vám môžem povedať, že je to, toto je zadný narazník, tieto sú držaky, ktoré ho držia, hej, vzadu. Takže bežne si vystrihnete tento narazníček, prerihujete si ho podľa čiar, takto, hej, všetko, tak ako to má byť. Môžete si ho popred ohýnať, hej, tak ako to má byť, ozohýnať, hej. No, a teraz tento postup, hej, môžete si to zaretušovať, to už sme si ukazovali, že ako to je. Je to taký troška neveľmi dlhý, potom neskôr si ukážeme tie dlhé ramená žeriava, ako sa to robí. Hej, ale tak bežne som si pre vás pripravil dneska iba taký menší tutoriálik, taký kratší, hej, ako sa to robí. Takže takto pekne si to, hej, toto si tiež naohýname nakoniec, aby sme si to potom, hej, lebo to je ukončenie, na ktoré jakli nemajú. Takže takto si to naohýname, hej, tak ako to skoro má byť, takto, no. A teraz tento postup, lebo veľa modelárov, ja keď som niekedy začínal, tak človek to lepil, tak vám poviem, som to lepil, natrel som to lepidlom, som to pretiahol, hej, pritlačil a nakoniec som zistil, že z toho jaklu nie je jakel, ale je taká vrtuľa stočená, hej, a to už potom sa nedá narovnať. Takže dneska si môžeme ukázať, že ako sa lepí takýto jaklový materiál, v tomto našom prípade je to zadný nárazník na príves BSS, hej, za nejaký automobil, napríklad tento je za automobil nákladný za liasku, hej. Takže takto, no. Tuto máme rovnú plochu styčnú, kde sa lepí lepidlo, hej, na toto. Takže si zoberieme lepidlo, bežné lepidlo, naše známe lepidlo, hej. No. A tentokrát si spravíme to takto, že tuto, vidíte, je približne stred, hej, tuto je približne stred, takže takto si to chytíme do dvoch prstov, hej, a snažíme sa tak asi možno na centimetr alebo pol centimetra, alebo aspoň trochu na centimetr v dĺžke, hej, naniesť lepidla, hej, a snažíme sa prilepiť takto, ako je prostriedok. Ja ešte raz podotýkam, že najprv si presne nalepíme tak, ako to má byť, tento prostriedok tohoto jaku, hej. Takže najprv sa začína lepiť od prostriedku, vidíte, sa mi to už drží. No, snažíme sa zarovnať takto, ako to má byť, hej. Tuto nám to zaschne, pridržíme si to, hej. Takto si troška priložíme, či nám to pasuje, hej, troška, ale hlavne neposúvať to, nekrížovať to, jednak to preložiť a zalepiť si to presne, no presne, no tak aspoň tak zhruba približne v strede, hej, na nejakej ploške určitej časti, hej. Vidíte sami, že je to dutý jakel, hej, potom sa tu dávajú ešte konce, sa tu lepia, takže takto, no. Tentokrát máme tu aj menšie jakliky, hej, tiež si to naohýname tak, ako to má byť, hej. Menšie nie sú až také na presnosť, veľmi presné, ale tiež sa snažíme, ja vám to len názorne takto ukážem, že menšie jakliky tiež, ale hlavne takýto jaklik menší, ako je tento, sa môže zalepiť aj naraz, keď niekto má, aj ten sa dá trošku, aj ten sa má trošku stočí, hej, ale tak tento môžeme zalepiť si tiež v prostriedku, tak trošku bodku lepidielka, hej, a ja takéto malé profily lepím naraz, hej, ale tak tiež si to môžeme zalepiť v strede, tak ako to má byť, hej, tiež nám trošku zaschne, no, trošku povytiahnuť, takto, no, dáme si do prostriedku na plošku lepidla, hej, nám to trošku zaschne, takže takto, no. Necháme si to trošku preschnúť, hej,
Takéto jakliky sa, keď centimetrové, 2 cm až 3 cm sa to lepia, a sa to môže lepiť aj naraz. Ale takéto tenké a dlhé, dlhšie už ako, hej, to 10, 5, 10 cm sa lepí v strede. Hej, poradne si popozerať, či nám to ide rovno. Hej. A teraz zase nanesieme lepidla a zanesieme lepidla tiež na koniec, asi tak pol centimetra, alebo čo ja viem, centimetry, hej, lepidla. A tiež sa snažíme zalepiť tak, ako to má byť, zarovno, aj povyťahneme troška, hej, sa snažíme zalepiť tento koniec, jaku, tu sa snažíme, pozrieme, či je to presne obdĺžniček, hej, takto, no. Takže máme prilepené stredok a koniec. Pozrieme ešte takýmto spôsobom rovno hore, či je to tak približne rovno. Hej, vidíme, že to malo by to byť rovno. Hej, takto, jedna strana. To, hej. A to isté spravíme aj na tejto druhej strane. Zase konček zalepíme. Hej, tieto plošky si necháme zatiaľ voľné. A preto sa nám takto nestáča tento jaké. Lebo keby sme začali lepiť, ja som niekedy, keď som začínal, tak som začal lepiť, som to celé namazal s lepidlom, hej, a som to prilepil a prvýkrát moje rameno na mojej Tatre 815 žeriav nebolo takéto rovné, ale bolo takéto stočené, hej, tak, ale už som s tým nemohol nič spraviť, takže preto sa tieto jakly, a zvlášť tieto tenké, maličké, hej, sa to lepia takýmto spôsobom, že najprv sa nalepí prostriedok, hej, a tak konce. No, necháme troška preschnúť. No, pozrieme ešte raz. Hej, troška sa nám to takto ohýna, ale to potom sa to nahne. Hej. Ale keď si pozrieme takto kantik, takže tento štvorček, obdĺžniček, má byť rovnobežný s týmto, hej, takže takto zhruba jednak by malo byť, hej, nie, že jeden bude takto a druhý bude takto stočený, takže takto sa lepí. No, takže máme zalepený prostriedok, máme zalepené kraje, hej, necháme si to trošku presnúť, dolepíme si túto časť, hej, názorne som tu ukázal, hej, na tom, tento je maličký, neviem, či to je dobre vidno, tento je maličký kúsoček, hej, no, takže takto, no, tiež si zalepíme stredok máme zalepený, ešte konce, ale takýto malý jakel už môžeme nalepiť celé, hej, túto stranu, aj túto, no, celé už to môžeme nalepiť, takže takto, no, si to, lebo takýto malý kradučký kúsoček sa nemáš takú tendenciu skrúcať ako nejaký dlhý, veľký, hej, no, takže takto. Takto by sme to mali, no. Ešte raz si pozrieme, hej, štvorec, obdĺžniček jednaký, no, takto, no. No, máme, no, nakoniec ešte nalepíme tento koniec, lebo na jednu stranu ide uzavretá časť, na druhú stranu je otvorená časť, takže takto, no. Keď si pozriete, hej, tak ide to rovno, aj toto ide rovno dole, aj není to stočené, takže tento ani nelepím teraz, hej, ja to názorne som to mal pripravené, takže takto by sme to mali, taký maličký jaklík, hej, v tvare obdĺžnika, no, je to hotové, ale hlavne tento malý som až tak nechcel ukazovať, hej, ale takéto maličké, to není až taký veľký problém, ale hlavne ide o takéto väčšie, dlhšie kusy sú ešte dlhšie, hej, tak, no, takže tento kúsok by sme mali by sme prilepený konce, mali by sme nalepený prostriedok a teraz vidíte sami, že nám tu vznikla takáto medzerka na jednej strane, na druhej strane, tuto si nanesieme neveľa, tak jemne lepidla, hej, úplne takto obcháme lepidlo dnu, takto, no a doklepneme si, dolepíme si túto časť, hej, no, takto, môžeme si to dole dať na podložku, popritláčať, takto, no, a vidíte, že je to OK, hej, no,
Takýmto istým spôsobom spravíme ešte aj druhú stranu. Takže názorne som vám chcel ukázať ako takéto malé jakliky, lebo aj takýto malý jaklik sa dokáže neskutočne stočiť, keď ho nesprávne ho prilepíme. Takže nakoniec vzniká z toho taká vrtuľa, ako nie je to potom pekné ani vzadovo, ani takto. Takže no. Nanesli sme si lepidlo, neveľa, málo, hej, presne si to nalepíme na hranu, tak ako to má byť. Takto, no, takto, zase dáme na podložku, to trošku potiahneme, hej, môžeme si to takto dať, hej, skontrolujeme, že fakt ide nám to fakt rovno, jedna strana, druhá strana, rovno, keď si to dáme kantom, vidíme, hej, že aj toto nám ide, toto sa trošku podáva, hej, potom pri dokončovaní, lebo toto trošku sa nám takto podáva, ale už teraz si to narovnať, takto trošičku ponaťahovať, aby nám to fakt bolo rovné. No, takže vidíte sami, že tento jaklík, ktorý je túto, hej, sa nám nestočil, hej, jedna strana je túto, druhá strana je tiež, keď pozrieme si takto z vrchu, hej, tak je to toto súbežné s týmto, takže není to taká vrtuľa z toho. Takže takto sa lepia takéto jakliky, ešte si zalepíme konce, hej, nanesieme lepidla alebo na celú plošku, alebo na hranky, hej, túto trošku aj na hranky, aj na plošku, neveria, zase lepidla, takže takto. Tu si to nalepíme, hej, malo by nám to pasovať. No, takže vidíte sami, že je to veľmi tenký profil, hej, v tvare obdĺžnika, je to zadný narazník, ako som už spomínal. No, takže takto si troška pridržíme a vidíte sami, že fakt je rovný, není stočený. Takže to som vám takýmto krátkym tutorikom chcel ukázať, hlavne pre našich začiatočníkov, ktorí začínajú lepiť, hej, ja to nerobím to pre skúsených, lebo skúsení modelári to určite vedia a určite to aj tak sa to naučili už aj na vlastných chybách, ako som sa to naučil niekedy aj ja. Takže ja mám už zlepených nejakých vyše 90 modelov, takže ja fakt už rozviem, že čo, ako sa zlepivom pracuje. Takže takto vám môžem ukázať aj jeden. Tuto potom ide dozadu narazník, tuto ide sa to lepí takto a ide to potom ešte tuto je to potom na ten vlek dozadu. Takže na dneska iba toľko, taký krátší tutoriálik, takže vidíte sami, že tieto jakliky sú ešte si takto, keď nejaký oblúk je, tak si to trošku ešte predtým zrovnávame, hej, pokým nám to zasne, takto. Aby to bolo rovné, takže hlavná vec, že je to fakt nestočené, takže mali by sme to vybavené. Takže na dnes to je všetko, ja sa s vami lúčim, niekedy pri ďalšom tutoriáli zase dovidenia. Takže majte sa, milí priatelia, pekne a môžete odoberať, sledovať, lajkovať, keď sa vám páči, môžete kliknúť kľudne, tlačítko odoberať. Mňa to určite len a len poteší, že mám viac a viac priaznícov, ktorí to sledujú. Takže ešte raz, dovidenia.